Zuzanko, ja som bola dneska na četerni na vodu. A tam je stavili ženy, že sa ti berú od bezečky na vohľady. Čo ty povieš na to? Išla by si za neho? Bo musím vedeť, keď príde jeho mat, aby som neostala v hambe. Vieš, jak povedia, že vtedy kvietky trhajú, keď kvitnú. Dobre si to, ďovko moja, rozmysli. Bo stav manželský, to je nie zahradka ružová, ale škola križová. Ani to takej pšenici, v kotrej kukel nie to, ani stav manželský, v kotrom žialu nie to. A hotovo máš už všetko. I postiel, i oplecka, aj komoc som ti dala rozkázať. A kasňu máš tu moju, starodávnu, vyrezávanú. Ta čo, Zuzanko moja, vydala by si sa za neho? Rada ho vidím. No vidíš, ďovko moja, to som len chcela znať, aby som vedela, čo povedať. Slobodno. Bože, daj dobrý večer. Bože, daj. Čože porabiate? Tuž čo vidíš, priadem. Už krásne maj schody, aj leto nastáva. Kvety už rozvíte, aj hora zelená. Aj môj syn už prišiel do najkrajšieho kvetu. Treba ho oženiť, kým je v mladom veku. Mojou povinnosťou nevestu pohľadať, aby som si mohla môj dom usporiadať. Povedz mi, ma milá devočko spanila, či by si si môjho syna za muža nezvolila? Ja ti budem dobrá svekra. Ja mám dobré srdce, lebo môjho syna rada mám velice. No a teraz mi, Marin, moja zlata, povedz, či mi tú vašu Zuzanku dáte za nevestu? Bo by som išla po môjho Jana, aby sme hneď aj pitanku robili. Dobre, príďte, my sme nie od toho. Sme hotovie. Ďakujem vám, bars pekne, že ste mi neodpovedeli. A buďte zdraví. S Bohom, chote. Kým sa v dome Zuzankyných rodičov odohrával vážny rozhovor, jej kamarátky sa bavili na priedomí piesňami. Yeah.
Do domu Zuzankyných rodičov prichádza družina mladého zaťa na čele s pýtačom. Víta ich oddavač. Slobodno. Dobrý večer, Božedaj. Božedaj. Zjavila sa nám hviezda, ktorá nám ukázala cestu k vašmu poctivému príbytku. A preto vás úctive prosímo, povedzte nám, či sme dobre potriafili, jestli nie, obratíme sa na druhú stranu. Dobre ste potriafili. Jestli sme dobre potriafili, prosili by sme vás, aby ste nás na malú chvíľku prijali a našu žiadosť vyslyšeli. Prejdite a sete. Drahé priatelé, tento náš mladenec dosiaľ v samotnosti nažíval a umienil si svoj mladenecký život zmeniť a do stavu manželského vstúpiť. Preto vyvolil si v tomto postivom príbytku pannu, čo by sa stala jeho vernou a úprimnou manželkou. My sme boli vyslanie od jeho milých rodičov, či nám ju vďačne prislúbite. Mnohovážene priatelé, vašu žiadosť sme vyrozumeli a aby auto od počiatok ku dokončeniu prišol, my vám v tom odporovať nebudemo, ale žiadosti vašej vďačne vyhovejemo. A keď ani naša devočka Zuzanka nám v tom neodpovie, zavolaj moju, čo nám ona na to povie. Chod ku motru po ňu. Už a idem. A keď ste už tu, tak vás už len dačím podnuknemo. Nože, pane kumotre, nálej a podnúkaj. Napíte sa, chlapi, vypíte. Na zdravie. Bohe na zdravie. Ide akú naládu budeme mať. Á, to dobrá. Na zdravie. Na zdravie. Pán starejšia. Vítajte u nás. Milá dcero, tu sa ti nachádza príležitosť k tvojmu budúciemu manželstvu. Povedz nám preto úprimne a svedomite, či chceš tohto poctivého mladenca za svojho budúcieho manžela. Povedz, či chceš. Chcem. Ponevač, s dovolením svojich rodičov, táto pana žiadosti vašej privoľuje, ja vám jej ruku verejne podávam, aby ste dvojšli cieľa, za ktorým ste prišli. Doznali sme, že naša cesta bola šťastná. Za to vám, drahí priatelia, ďakujemo. Ďačne, ďačne. A ty, mlado ženichu, prími ruku pani tejto na dosvedčenia, že sa ona pred nami zaviazuje a verejne sľubuje, že za krátky čas bude tvojou vernou a úprimnou manželkou. Ja ruku Zuzankinu vďačne príjmam. Jasný mesiac, jasný mesiac, večer a východy. Jeden šuhaj už dva ročky pod nášho plachody. Pod nášho plach, pod nášho plach, u naše zahradke. Nikomu som nezjavila, chyba je kamarátke. Pod nášho plach, pod nášho plach, u naše zahradke. Nikomu som nezjavila, chyba je kamarátke. Kamarátko moja verná, na dna moc si dávam. Že by si se mne nemalo, ja se už vydávam. Zunova mne otec chovám, matky opatrovám. Počkajte vy, rodičové, budete bánovať. Zunova mne otec chovám, matky opatrovám. Počkajte vy, rodičové, budete bánovať. Po pýtankách ujímajú sa funkcie družbovia. Navštevujú najbližších príbuzných i priateľov a pozývajú ich na svadbu.
Milí priatelé, nemajte mi za zle, že ja prichádzam do vášho príbytku. Vec a príčina môjho príchodu je tá, že náš mladenec Jan Bezek si rozmyslel, že nie je dobre človeku samotnému a preto si zaumienil, že svoj mladenecký vek zruší a vstúpi do stavu manželského. Preto si vyvolil za svoju budúcu manželku panu Zuzanu Valkovú, ktorá jeho voli neodpoveda a slúbila, že sa stane jeho vernou a úprimnou manželkou. Poneváž rozhodnutia dvoch mladých ľudí se bez veselej spoločnosti ani začať ani skončiť nemôže, tak vás pekne prosia, aby sa vám neťažilo na sobotu do ich svadobného príbytku prísť a ich dom rozveseliť. Ďakujem o ty bars pekne, že ste nás neohedli a na svadbu pojdemo, aspoň se dobrej palenočky napijemo. Chovali se birky medzi horami, chovali se birky medzi horami. Povedalo švane ďomča, že pojde s nami, povedalo švane ďomča, že pojde s nami. A mati poveda, že si ju nedá, a mati poveda, že si ju nedá. Že je jej to švane ďomča, aj doma treba, že je jej to švane ďomča, aj doma treba. Dam, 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 preč by nedala. V deň svadby, obyčajne v sobotu, sa družina mladoženícha pod vedením pýtača vypraví na cestu k domu rodičov nevesty. Tento sprievod so spevom, hudbou, streľbou a výskaním nazývajú rejdovčania vo svatu. Počkajmo tu pred prahom, kým prídu. Musím ho ich privítať so spevom. Dobre, dobre. Ďakujem.
Vážení priatelia, veľkú radosť cítimo, že sa tak pri dobrom zdraviu a veselej nálade nachádzame. Prosili by sme vás, aby ste nás na malú chvíľku prijali a tým nášmu predstavzaťu zadosť urobili. Vy prichádzate ku nám s tak veľkým hufom, s muzikou a so spevom, že sme sa vás skoro naľakali. Ale keď sme vás poznali a vašo úprimne slova vyrozumeli, hneď sme sa zaradovali. Preto nielen, že vás vďačne príjmemo, ale aj žiadosti vašej vďačne vyhovejemo. Prejdite a sete. Kiade kvám, kiade kvám, dievčatá. Zdravie, priatele! Staré príslovie poveda, že lepšie je nesľubovať, ako sľub nesplniť. A preto my sme prišli k vám s tým úmyslom, aby sme žiadali splnenie sľubu, ktoré sme od vás pred krátkým časom dostali. My žiadosti vašej neodporujemo. No, ale aby sme si iste boli, zavolajmo mladú nevestu, či aj ona v tom sľube tiež stojí. Družba, privedz nám ju! Máte nevestu. To je jaká smutná. To nie naša. Prišikujte nám našu. Vítajte u nás. Milá dcero, dobre ti je známo, že si pred krátkým časom tomuto poctivému mladencovi sľub k manželstvu dala. Dnes tieto našo priatele preto k nám prišli, aby sľub tento k naplneniu prišol. Povedz nám úprimne a svedomite, či v tom sľube zotrváš a či mladenca Jana Bezeka za svojho manžela prijímaš. Hej, prijímam. Radujmo sa z toho, že sľub svoj spelňuješ a že nášmu mladoženichovi vernosť prejavuješ. Padala mati, po odchode svadobníkov na sobáš zostala v dome nevesty svadobná matka
a dve ženy z blízkej rodiny. Ich povinnosťou je dobre predať posteľnú výbavu mladej nevesty zástupcom družiny mladého zaťa. Siada muška na konárik, hej, haj, potriasala bielý kvet. Prečo si mi, moja milá, hej, haj, zaviazala širý svet. Ja som ti nezviazala, zviazal si si sebe, sebe sám. Dva ročky si do nás chodil, hej, haj, teraz si mne zanehal. Ja som ti nezviazala, zviazal si si sebe, sebe sám. Dva ročky si do nás chodil, hej, haj, teraz si mne zanehal. Slebodno. Bože, daj dobrý deň. Bože, daj. Dajte, že nám dajte, čo nám máte dať. Potrhanie čižmi, mamo, zima nám tu stát. Tu posteľ veľkú, čo ste pripravili, by sme mladú s mladým do nej uložili. By sa v tej posteli verne milovali, doteraz do roka chlapca kolisali. Dáte či nedáte? Dámo, dámo, po posteľ ste prišli, to nie len tak ľahko. Takú posteľ nahotoviť bolo veľa ťažko. Kým som ju parala, fľaša pri mne stala. Čo som si driemotilem s ňou prebierala. Veľa meta stala, da kelo 100 zlatý. Nové to mladých zjad dnes dupľom zaplatí. Aspoň 500 korun treba sa. Ale čo to je? Veľa. Za takú posteľ. Ale starie pieria. Ale čo sa pýtam, starie. Ťažká ako skala tá hlavnica. Daj im 100 korun. Tu máte 100 korun. Dobre, ta si ju len berte, na hajsefnej milujú. Či ďovča, či chlapca, na sifnej vypestujú. Posteľ je na to, na chlapcov a na ďovčata. S odvážením Perín sa ďalšie svadobné obrady prenášajú do domu mladého zaťa. Sem totiž prichádza aj svadobný sprievod zo sobáša. Oh, my God.
svadobné rodičové. Privádzam vám mladú nevestu do vášho poctivého príbytku so želaním, aby ste ju nielen vďačne prijali, ale ako svoju vlastnú dceru milovali. Keď ja po prvý raz do vášho poctivého príbytku vstupujem, novotným rodičom pekne poďakujem. S vašim synom som spojená a s prisiahou potvrdená. S vašim synom chcem žiti a vás si do smrti ctiti. Vítaj nám, má milá nevesto spanila, že by si nás v našej starobe vždy tešila. By si se rozvila, jak biela lelia, aby si si náš dom na vše osvojila. My te medzi našo deti do počtu mamo, lebo my tvoj príchod s radosťou čekamo. Nahaj vás Boh požehna, aby ste si boli jedno druhému sladkie, jako to dmiak, čo vám dám teraz oblízať. Už som sa oženil, už je darmo. Ja som si našiel, naša nevesta pekne pripravená a tá jej hlavička pekne ozdobená, ale ju nebude už tak dlho nosiť, teraz tu pred nami musí venec zložiť. Keď te budú čerčiť, pozri do povali, že by tvojo deti si viačka mali, že by tvojo deti si viačka mali. Vláda nevesto, dovolíš mi tvoj panenský venec osňať? Nedovolím. Si viačka, si vie, to sú spravodlivie, čo sú kúštevnejšie, viac sú hamišnejšie. Čo sú kúštevnejšie, viac sú hamišnejšie. Vláda nevesto, pýtam sa ťa po druhý raz. Dovolíš mi tvoj panenský venec osňať? Nedovolím. Vlasy moja, vlasy, moja žovte vlasy, vedom si vás dala za konec kolbasy. Vedom si vás dala za konec kolbasy. Mladá nevesto, pýtam sa ťa po tretí raz. Dovolíš mi tvoj panenský venec osňať? Dovolím. Už moje nocni majú na klíme čevešajú. Tak je sebi moja niče, smutne časy vstávajú. Zuzanko, napíš z toho vina. Dobrie je sladkie, budeš červená ako oheň. Bože, daj zdravie. Bože, daj aj tebe, moja ďovko. Hrušky, hrušky, cukrajanky, tože by vás nemilová vrej do vianky, tože by vás nemilová vrej do vianky. Hrušky, hrušky, sladká jablon, pomôže se, milá moja, stíska tamon, pomôže se, milá moja, stíska tamon.
Žena s neprikrytou hlavou, ako by sa oholila. Tak i naša mladá nevesta zavíta je nás na to, že manželstvo svoje obdržala. Dobre robíš, náš milý družba, že privádzaš našu nevestu zavitu, lebo tým je i jej daná koruna ženská na znak manželstva. Jaká je pekná, jak jej pristane to čepec. No, a teraz bude nevestický tanec. Na zelené luke kopa sena. Kráľovna zo sabiku králi neprichádzala prázdno, ale prinášala zo sebou dary. Tak ja prinášam dar od mojich rodičov vyslaný, aby sa mojo novotne priatele pri ňom bavili a veselili. Dobre robíš, milá mladá nevesto. Za dar, ktorý prinášaš, ti ďakujemo a tým, ktorým je určený, prajemo dobrému užitku. Prichádzam k vám, drahí hosti, s veľkou srdečnou radosti, s týmto darom darovaným, s ružičkami cifrovaným, ktorý vám nevesta mladá oferuje veľmi rada a žiada od vás srdečne, aby ste ho prijali vďačne. To vám zo srdca vinčujem a žiadam. Dobre. Drahý pán starejší, či som potriafila? Už 2 roky chodím aj celá rodina. Dozvedeli z mose, že ste doktor dobrý, že viete vyliečiť všelijaké choroby. Pozrite, keľo nás, každú inčie boli. Kým nás vyšetrite, buďte v dobrej voli. Ja nerada robím, ale rada spávam. Kus dobrej kolbasky rada pojedám. A tak, pán starejší, si to rozmyslíte, a mne prepeličku za ženu vezmite. Jaká prepelička? Dobre ste triafili, lekára ste našli. Rad liečím nevesty, trebár som aj starší. Takto vašu nemoc uhadnúť nemôžem. Musíte sa zoblieť, čo vás dobre pozrie. Čo ťa dobre pojde? A tak vám prepíšem také dobré lieky. Nemusíte chodiť po nich do apatejky. Dobrá palenočka, dobrú voľu robí. Hodný kus kolbasky tiež vám nezaškodí. A prejdite a sete. Drahý pán starejší, zlé časy nastali. Pod stolicou jednu ženu zgvaltovali. Náš pán richtár vydal také nariadenia, že by každá žena bola ozbrojená. I ja som si taký revolver kúpila, že by ja som sa tiež dobre ozbrojila. Ale keď jasného streľa dobre neznám, preto som ja prišla, pán starejší, ku vám. Či by ste mi vy to dvaž probovať nedali? Alebo či by ste mi ho nevyčarovali? Milá priateľko, ja by som vám môj revolver vďačnosti aj vyčaroval alebo požičil, ale môj revolver len vtedy vystrelí, keď žena dobre trime a chlap dobre namierí. Milé svatky, kým vás tu nebolo, smutno mi bez vás bolo, až me srdco bolelo. Ale jak ste prišli, hneď sa dobre cítim, keď také mladé ženy vidím. A tak vítajte, kolo mne si posedajte, palenočky vám nalejem, medzi vami ozdravujem. Na zdravie! Na zdravie! Na zdravie! Nechale si dobrú nám nahotovím. Pohedaj zdravie! Palenočka, to je stvora, to môj doktor, keď som chorá, keď si ju dám stvora,
mi priniesť, zahoj mi všetku bolest. Ja som peša tak spravila, ja som si liter kúpila, a jak som ho dopíjala, púd som do tanca dostala. A jak som ho dopíjala, púd som do tanca dostala. Čas, aby sme aj našu mladú nevestu uložili. Žiadam mužov, aby sa nám kus odstúpili. Ja takého muža mám, čo mne odebije. Ja takého muža mám, čo mne odebije. Ej, ešte mne nad ránom, ej, ešte mne nad ránom, s periňou prikryje. Ej, ešte mne s nevestou odbehol do vedľajšej izby. Družičky pokračujú v zábave. Dali panu zaplať nám družba za ňu. Keď sa nám neodmeníš, nikdaj sa neoženíš. Preč by som sa neoženil? Frejok som dosť pošudil. No, ešte na to dve nevesty navedli ma na zlé cesty. No, si deťahu. Drahé priatele, našo najväčšie povinnosti sme už vykonali. Dobre sme sa najedli, osviežili, za čo ďakujeme hospodáru tohto domu. Radujmo sa spolu z dobre vykonanej roboty. Muzikanti, hore, zahrajte starejšiemu.
Po północy już jedna godzina, już je po północy już jedna godzina. Hej, stańcie mi laure, odprowodzie dima. Hej, stańcie mi laure, odprowodzie dima. Odprowodzi laho za zelenu hvor. Odprowodzi laho za zelenu hvor. Hey!